Čauču, tu je Gogo. Už sme sa dlho nevideli, moc dlho. Už dlho sme sa nevideli. Tuto nám beží YouTube. YouTube nám tu beží, pozrite. Mám internet, aby ste vedeli. Už dlho som nemal, ale teraz už mám, som to zaplatil. Takže tu mi beží internet. No tak, no takže dobre. No takže už nebudeme, už nechodím do školy, aby ste vedeli, takže už môžeme dlho natáčať. Neraz občas vám natočím, lebo ja na to nemám čas. Ide Boy Wonder. Ja ho uznávam, aby ste vedeli, Boy Wondera. Dostal som veľkú silu a snou veľkú zodpovednosť. Vidíš, tu mám internet, Telekom. MC sú bez tváre, fakt nechápem. Smrdia jak Mr. Henky, vravím náš Rex. Vezli každého do takej žiake. HD. Ľudí po osi. No čo vám povedať? Tuto ja z detskej robím vám vlogy na počítači. Tu. Takže to je všetko, čo vám chcem povedať. A dneska idem ja na zábavu. Nebudem doma. Idem preč. Takže to je všetko, milí diváci. Dneska sa neuvidíme noci. A toto je jeden vlog, čo vám urobil. A ďalej neviem kedy. Až po týždňa aj na druhý týždeň, alebo neviem kedy. Tak to je všetko. Čus. Váša. Ne.